Dobrý deň, vážení diváci, vítejte pri sledovaní relácie S vami a pre vás. A s vami sme tu na aj túto nedeľu, pripravujeme zaujímavé obsahy a veríme, že vám tie spríjemnia toto dnešné popoludnie. Teda nevystane hlavne prehľad aktualít z nášho prostredia a nadovšetko kultúrne udalosti, ktoré sme vlastne mali v priebehu minulého víkendu a v priebehu minulého týždňa. Vítejte ešte raz. V sobotu večer bol usporiadaný výročný koncert detských tanečných skupín slovenského spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy pod názvom Vo víre tanca. A v pokračovaní relácie venujeme sa práve tomuto jubilejnému koncertu. Vo svojom 80. roku života učiteľka a choreografka Ružena Červenská oslavuje 60 rokov choreografickej práce. Ako hovorí, tancuje však od malička. Po vydarenom večierku pod názvom Vo víre tanca bola usmiatá a ako vždy dobre naladená. Ja sa usmievam. Znamená, keď sa usmievam, dobre je. A kto sa smeje, zle nemyslí. Myslím si, že mám dobrý obyčaj. Teraz komu som dobrá, komu nie, ale to je jedno šťastie, keď v živote vieš sa, čo vravia, oslobodiť všetkých problémov a venovať sa sebe a tomu, čo najradšej chceš. Takže ja som dnes na večierku pozorovala tieto moje deti spoza javiska a som bola nadšená s nimi. I keď na probe aj sa vadím na nich, aj ich oprávam, aj kričím, aj som možno aj zlá, ale vidí, že má to smysla v tom smysle, že keď výjdu pred publiku a takú, koľko sa mi zdá, že bola plná sála, že potom otančia tak, ako by to mali. Ešte ako mladá učiteľka začala v tomto prostredí zapisovať ľudové tance a obyčaje a tie aj spracúva vo svojich choreografiách. Záleží jej na tom, aby zachovala staropazovskú ľudovú tvorbu. Takže ja tu nemôžem veľa toho iť pravo a vľavo, alebo štilizovať niečo. Ja môžem prvky, ktoré sa tančili, upotrebiť prvky, ktoré sa tančili na svadbách a ktoré sa i do dnes už zabudli. Lebo keď som povedala jednému nášmu muzikovi, myslím, čo pracuje tu na, že voľa kedy sa to v Radoch tančilo, a že je to tu tance, ktoré som ja pozbierala na svadbách po polnoci, on proste myslí, že sa tu tak ani netančilo, lebo to sú mladšie generácie, ktoré nevedia, ako bolo v 57. roku a čo sa všetko tančilo, lebo to boli tedy pravé svadby, pravé zabíjačky a vtedy ľudia, by som povedala, ľudovali. A v tom ľudovaní oni vytvárali naše ľudové bohatstvo, naše kroky, ktoré som ja potom spracovala a pridala. Napríklad táto je v tejto predposlednej choreografii týchto najstarších. Máme zúrku. Slovenskú zúrku z Pazovy. Inakšia je zúrka v Šíde, inakšia je Starej Pazove. Ale som ju tu našla. Znamená, ona má pečat Stará Pazova. Takže to mi je najdôležitejšie. Je pravda, že už teraz piesne naše pazovské sa rozšírili po celej Vojvodine a že už musí človek trošku aj zmeniť tie piesne, aby neboli stále isté, ale sú to naše dolnozemské ľudové piesne, alebo ak aj prišli z hornej zemi, tu sa udomácnili, takže sa snažím byť pôvodnou. A snažím sa zase aj bohatstvo tých prvkov, lebo sú to párové tance, veľmi ťažké a deti vydržali toľké choreografie, tí najstarší 5 choreografií, tí mladší ako staršia skupina 4 choreografie, maličkí sa tiež dokázali. Myslím si, že je to jedno bohatstvo. Nie, že iba učí deti tancu, učí ich vlastne životu a často s nimi medzi skúškami rieši aj domáce úlohy. Je nositeľkou početných uznaní, medzi ktorými aj zlatej značky kultúrno-osvetového spoločenstva Srbska. Folklór je jej životom a aj naďalej každodenne tvorí. So svojou spolupracovníčkou Katkou Šašovou pripravuje nové choreografie pre nadchádzajúce súťaže. V sobotu večer v programe vystúpili 4 tanečné skupiny od najmenších štvorročných pomládežníkov za sprievodu ľudového orchestra. Povie mi toto dievča, koľko má rokov a ako sa volá?
4. 4 roky máš a voláš sa? Tereza. Tieto sukne sa ti páčia? Áno. Začal som tancovať že od prošlého roku a tak páčilo sa mi a tento a nemohol som viac, trénoval som košarku druhú a bolela ma voľač kolena, som mal pored, dupa som prestal a je to tak, zapáčilo sa mi folklor, pa som tak tancujem od prošlého roku aj ja. Ako bolo dnes večer tancovať? Bolo veľmi ťažko, pretože sme mali všetky choreografie, ale videli sme pekne, sme tancovali, ja myslím, barem tento, a bolo pekne. No. A budeš tancovať aj naďalej? Budem, budem. Ten pocit, ktorý máme tu vo folklore, nemôže opísať a nemôže zameniť. Aj to kamarátenie, tá naša slovenská hudba je proste niečo, čo sa nedá opísať. Ktorá prvá začala tancovať? Ja som trochu drou, mesiac alebo dva, ale potom sa aj pripojila Emilia hneď. A prečo prišla Emilia? Klára ma bola pozvala, pretože sa jej páčilo a som chcela ja vieť, ako je tančiť. Tak ako je to tancovať? Je veľmi dobre. Hudba sa mi veľmi páči, keď tancujeme. Aj všetky choreografie sa mi páčia veľmi. Ty čo hovoríš, ako je? Pekne a veselo je na veky na probách. Vždy sa zabávame a s úsmevom tancujeme. Dnes bolo namáhavo tancovať? Áno, bolo namáhavo, pretože sme mali všetky 4 choreografie a novú, ktorá je ťažšia, ale bolo to veľmi pekné. Po nábreží koník beží, koník vraní, skadial dresy šuhajíček maľovaný. Ako sa vy pozeráte na tieto číslice 60 a 80? Čo vám oni znamenajú? Ako ich vydožívate? Ja to vôbec ani si nevšímam. Mne to vôbec nie je dôležité. Ja baš rozmýšľam, Bože môj, máš 80 rokov. Čo 80? Voľa kedy, keď tak hovorili, že 35 rokov má, že je to už staršia žena, čo ja viem. A ja 80 rokov vôbec o tom nerozmýšľam. Viete, čo je najdôležitejšie? Byť spokojný s tým, čo máš. Byť na nohách, samú seba, venovať sa samej sebe a radovať sa každej minúte, každej hodine, každým dňu, ktorý ti ešte zostal. Koľko ja mám zbierkov v Novom Sade v Muzickom sväze? Tie tance, ktoré ešte som s Julkou robila, ešte tie sú zapísané v mojich týchto záznamoch. Znamená, ja som sa naozaj venovala aj piesni, aj tancu a ako dieťa všetko som to robila, som aj tančila, aj spievala, aj som bola športistom. Fakticky ja som vždy bola taká, aká som. Preto som to teraz ja. Lebo som vždy bola aj živá, aj všade ma bolo, ale to som ja. Tak ďaká vám a vďaka možno aj osudu, že vás priviedol do Starej Pazuri. No, viete ako, nepriviedol mňa osud, ale rozprávky. Lebo moja stará mama sa vydala zo Starej Pazovi do Bašského Petrovca. A o Pazove mi rozprávala rozprávky, lebo proste ona... Stadial to sa vydala, ešte mi hovorí srbsky, ako máme srbskú časť, slovenskú časť. A ja som si počúvala tie rozprávky, lebo ona ešte z pána Farárovou dcérou chodievala do Zemúnu, do tej putskej škole. To bolo pre také dievčence, čo sa učili vyšívať a variť. Takže ona mne to všetko rozprávala, tak som ja voľako myslela, že tá stará Pazova je raj na zemi. No keď som prišla, videla som, že to nie je raj, ale si človek vždy môže raj urobiť, keď si to chce urobiť. No tak som si ja to urobila, aj s mojou rodinou, aj som tu zostala. Pravila veľa za nás, všetkých. Albert Einstein povedal, veľkosť človeka sa nemerá na základe toho, čo spravil pre seba, ale čo spravil pre iných. A práve ona spravila veľa pre nás všetkých.
V mene spolku predsedníčka Libuška Lakatošová odovzdala oslavenkyni priliehavý darček, ako aj Dragoslav Bondi, predseda východného výboru Rady miestneho spoločenstva. Tiež prekvapenie s darčekmi a narodeninovou piesňou, ktorú zaspievali aj všetci diváci, pripravili sami tanečníci. A tak, ako sa začal, tak sa aj skončil program spoločnou piesňou. Správna rada miestneho odboru Matice Slovenskej Starej Pazove schválila správu o práci a finančnú správu pre minulý rok, ako aj plán práce na tento rok. Koncom februára v Starej Pazove by sa malo uskutočniť valné zhromaždenie Matice Slovenskej v Srbsku. Medzi početnými aktivitami pazovského MOMSu v lani boli prednášky o historických osobnostiach, účasť na slovenských národných slávnostiach. Na festivali na Slovensku organizovaný bol festival Rozospievaný Sriem. Ja môžem povedať, že všetko, čo sme si zakreslili, sme to aj urobili. Ostalo nám len tie hroby, ktoré nie sú ešte dokončené. A za tento rok sa tešíme, že vyjde aj tá knižka o tej Ľudmile Hurbanovej. Takže to sme vlani dali za úlohu, aby sa urobila. Takže všetci vypomáhame, koľko môžeme a zhrňame niektoré, ktoré máme dokumentácie, voľa kde v knihách, aby sa to mohlo, ale najviac sa to môže nájsť v cirkvi. Takže očakávam, že aj to bude. Tak tomu sa tešíme na toho roku a tešíme sa, že sme vlani takto úspešne urobili aj mnohým ľuďom pomohli cez Maticu. Členovia správnej rady mali v rokovacom programe okrem plánu práce pre vlanejší a tento rok tiež finančnú správu a navrhnuté výmeny stanov tejto organizácie. Tiež bolo veľmi vážne a veľmi dôležité návrh pre výmenu štatúta. I o tom nám podal správu Janko Havran, tiež, lebo je tu veľmi vážne, niektoré členy, aby sa vymenili, totiž to doplnili. No a potom sme mali ešte termín pre zhromaždenie nášho MOMSu. Musíme určiť, kedy, ako určili sme voľa, kde koniec marca, musíme vidieť, kedy, ako členovia môžu, lebo aj podľa toho sa už musíme správať. V tomto roku sú plánované prednášky na tému 100 rokov ukončenia Prvej svetovej vojny s promóciou publikácie Jaroslava Miklovica a vydávanie kroniky o Ľudmile Hurbanovej autorky Kataríny Verešovej. Koncom februára v Starej Pazove sa uskutoční valné zhromaždenie Matice Slovenskej v Srbsku. Starými remeslami k novým možnostiam. Názov je 10-dňovej dielne, ktorú organizuje Združenie žien pri spolku Janka Čmelíka v spolupráci s Národnou asociáciou Staré remeslá naše ruky. Ide o dielne, na ktorých sa textil spracúva na 4 spôsoby. Sú to vyšívanie, gobleny, háčkovanie a pletenie, tiež tkanie na horizontálnych a vertikálnych krosnách. Starými remeslami k novým možnostiam. Názov je 10-dňovej dielne, ktorú organizuje Združenie žien pri spolku Janka Čmelíka v spolupráci s Národnou asociáciou Staré remeslá naše ruky. Pa smo onda mi s nekim malo savremenim dizajnom i primenom svih tih proizvoda želeli i mlade malo da povučemo kod nas i da zaista napravimo neku međugeneracijsku, kako bi rekao, saradnju, da to što rade i majke i bake, da to neko od naših malo mlađih zapravo dáma poželi da ima i da nosi. Ide o dielne, na ktorých sa textil spracúva na 4 spôsoby, ako sú vyšívanie, gobleny, háčkovanie a plečenie, tiež tkanie na horizontálnych a vertikálnych krosnách. Vertikálni razboji na kojima su se radili zapravo pirotski ćilimi su ogromnih dimenzija i stoje na zidu, a kako ne bismo remetili prostor u koji dolazimo, onda imamo ovako male ramove, a vertikalni razvoj se zove jer se po vertikali pruža osnova, za razliku od horizontalnih gde se osnova pruža po horizontali, i sada radimo različite tehnike vezano za ćilimarstvo. Najkarakterističnija je ta klečana tehnika na kojoj ćemo pokušati da uradimo elemente, motive standardne, specifične za pirotski ćilim. Najspecifičniji motiv je željka ili kornjača ili konjsko kopito, na različite načine ga zovu, koje nosi i oblikom i kolorom određenu simboliku, jer su takvi ćilimi bili ranije darovni ćilimi,
Pa ukoliko vam neko daruje ćilim sa kornjačom, za vas želi dugi, beričetan, dobar, uspešan život. Krosna bývali kedysi v každej bohačej domácnosti. Dnes ich najčastejšie môžeme vidieť v etnoizbách či zaprášené na povale, ale aj na dielňach starých remesiel. Tie v poslednú dobu lákajú tak staršie ženy, ktoré si pripomínajú, ako sa to robilo, ale aj mladšie, ktoré sa chcú naučiť tkať. Ja ešte ako dievča som vodila o tom, zvedavá som, na veky bola som, hľadela, ale potom, keď som sa vydala, som mala príliku tak započať sama, aj som potom aj susedovcom aj snúvala, aj som ja ani moje tkala, aj stále robila som. Len teraz jedno 10 rokov som nerobila, no teraz na novo toto ma zaprosili, či by som urobila. Ináče ja to som aj rúže prekladala, klinovníke, obrusy, vankúšike, miletka, všetko som tkala. A povedzte mi, teraz robíte handrovky, tak? Handrovky, no. A teraz to nikto nerobí a ja to počalo sa veľmi trať, tak nevyzerajú pekne. Tak myslíme teraz to preložiť, že by to... A chcú veľa, teraz tie ženy pomreli, čo tkali, tak hľadajú sa takéto handrovky. No. Vy máte doma krosná? A ich používate, alebo sú len ako ozdoba? Na paláši. Ale baš vravím, ja prvý raz, keď som tu tkala tie klinovničke, tak som moje krosná doniesla. Aj potom som si domov taniesla, som tam doma dovršila tkať. A teraz nám dali Rumanovci zlatko. Je to krosná tu, že by boli. My prehadzujeme, zapravo teraz si to opravame. Sme dostali staré nitevnice, počali sme tkať, oni sa trhajú. A teraz my prehadzujeme z nitevníc do nitevnicov, zo starých do nových, zase aj ako pre nie, aj za nie. Ako by sa to povedalo, zev sa to volá, že by sa mohlo zývať to, že by sa pretkávalo. A oni teraz, sme teraz tieto novie ničevnice, aby sa mohlo robiť, že by sa nám tie ničke dobre otvárali. Vy ste to vedeli robiť, alebo ste sa naučili počas týchto dielní? Ja som robila druhú dielňu. A že tam sa inakšie, tak je to sa ničevnice, že stoja vertikálna, je to lemenie ničevnice. A ona je stará tkáčka, ona to mňa zapravo teraz aj naučila. A ja viem viazať ten textilný čvor, tak nám to ľahšie potom ide, vieš. Tak. A to je jej zapravo, ona to aj, ja som len pripomáhala, keď sme navíjali, ona je hlavná majstrovka. Čo je najťažšie, alebo kde je najviac práce, kým si sadneme takto robiť? Pa keď teraz porichtujeme, keď všetko bude v poriadku, tak keď sa sedí, vedeli utkať aj do 10 metrov. Handrovke. Najviac, keď sa osnuje, kým sa osnuje. A potom sa navíja, potom sa to reťaz urobí, Edon drží tam reťaz a tam krútia a ja tu s tým zubákom rýchtujem tie ničke, že by išli. Skôr sa veľa tkalo, hovoria tieto usilovné ženy. Siali sa konope, tak sa tkali aj košele, tašky deťom do školy, vrecia. Staropazovčanky dnes tkajú handrovky a na týchto dielňach sa robí aj dosť odevných predmetov. Rôzne ozdobné a predmety do domácnosti, tapisérie, šperky a zaujímavé sa zdá vyšívať na dreve. Toto sa krížike, keď je vieme robiť, keď je vyšívame na vyšívkach, tak je to nejaký problém. Cez drevo toto preťahovať. Len som preťahovala cez drevo, aj ako na krížike. Veľmi. To ste sa veľmi rýchlo naučili robiť? Veľmi mi to, išlo mi to. Nie to nič. To je ako aj na plátno, lenže je toto na dreve. Takže to je to, evo, to som urobila dneska. Aký je váš dojem z týchto dvoch dní počas dielní? Zaujímavo je. Robíme aj my ručne práce, vieme dosť toho a troška na majú nevoľa, čo inšie ukážu. Dobre, toto tkanie bažajní, my nevieme, to naše dve ženy, Antika Slamajová a Jana Majerová, oni vedia, my sme mladšie, my to nevieme. Pošto je tu jedna gospođa izrazila želju da, ne zna taj početak, završetak i tako, počeli smo čarape, inače radimo sve i svašta to. Tehnika, to je tkanje na ramu,
ove gospođe to rade, evo možete da vidite ovako. To je jedan komad urađen, manji komad koji može da bude podmetač za čašu ili podmetač za već neku upotrebnu ovu verziju ima, ovaj čak može da bude ukras na zidu, a ova veća to može da bude isto podmetač, ali za posuđe na stolu recimo. I takođe može da bude tanjir sa raznim veličinama, da se napravi jedan fini pejzaž na zidu i da to bude baš fino. Da tam včera ukazali na tom to ramiku, ali na tom to menšom ramiku, ako se to robi, to je ta osnova, ktoru oni to tak započali, a i potom nam ukazali ako se to robi do kruhu sa prepljeta horu dole, hore dolu, aby se dostal taki ozdobni predmet, ktori može biti ako pod pohár alebo zakvačiť na stenu. Ste to zdolali veľmi rýchlo, alebo boli problémy? Príliš rýchlo. Ja som povedzme včera toto zakončila, tentoka bľači, nie som zakončila tentoka tmavši. Nie je ťažko, príliš rýchlo sa zdokonali, ale nová technika, niečo nové a zaujímavé. Čo potrebujeme všetko od náradia? Počuja, to je tá kotka, voľa, kedy sa to tak menovalo, koľko ja sa pamätám v Dijane. To je pamuková nič, s ktorou sa to urobí táto osnova. Ako to je veľké, no takisto aj na malom. Potom sa urobí počiatok z tej osnove, ni krúžok, a potom si schlábaš farbie, čo sa preťahuje tak, ako keď sa tká. A vy to máte nejakú ihlu? Áno, máme plastickú ihlu, vlnu, aj potom ideme okolo. Svašta nešto zaista znaju da naprave i samo da dovoljno da pogledaju čak iz daleka, već znaju zapravo kako da skinu model, kako da baš onako kradu zanat očima, što je super. Ali, nažalost, malo sa plasmanom je problem i onda zato je neka mlađa populacija teško se odlučuje da zaista uči nešto od ovih starih tehnika i zanatira, zaista je potrebno mnogo vremena. Mi smo ovde samo 10 dana, to je samo onako zapravo vrh nekog ledenog brega da se neko zainteresuje, ali znate rani iz priče za neki pravi zanat da bi postali majstor. Zaista je trebalo par godina i dan danas treba par godina, iako je tehnika uznapredovala, ali za ove tehnike je potrebno par godina da bi se neko zvao majstor. I kad to savlada, onda opet ima jako veliki problem svi mi kako da plasiramo nešto od naših proizvoda. I sad ćemo pokušati, zahvaljujući nekim društvenim mrežama, sajtovima, da ove proizvode koje danas možemo da napravimo, da nađemo primjenu i da plasiramo na i u Srbiji i širom Srbije. Dijelnje prilakali velja žijen, ale aj djeci zo školi, ktore sa prišli pozrijeć na remesla naših materi, a ako sa to volja kedi, a čo robilo s vodnou či bavlnou. Urobene predmeti budú na spoločnej výstave v marci v Belehrade v Múzeu remeselníctva. Kultúre sa venujeme aj v pokračovaní. Na februárovej výstave v galérii Strediska pre kultúru Stará Pazova predstavuje sa Rastislav Škulec, akademický maliar rodom z Lugu a žijúci v Begeči. Je nositeľom niekoľkých uznaní, medzi ktorými aj ceny Sávu Šumanoviča. Na svojej prvej samostatnej výstave v Starej Pazove vystavuje grafiky a otvoril ju jeho kolega Jan Agarský. Tvorivé dobrodružstvo Rastislava Škulca sa začalo v časoch pohnutých 90. rokov 20. storočia, čo zrejme vplývalo i na vnímanie umenia ako spôsobu životného boja prejavu vzdoru proti neľahkej dobe. Ešte odvtedy tvorí skulptúry poznačené racionalizmom, geometriou, konštruktivizmom vypracované z rôznych materiálov. Na svojej prvej samostatnej výstave v Starej Pazove vystavuje grafiky z cyklu 24 hodín a ukazuje, ako sa čas otáča. 300 segmenti, 24 grafiki sa tuš jedno bijelje, mjesto jedno, evo, 5-4 obrazov, to je sa karakteristi za ten period 90. do 2000. je vem, 8. roku. Potom mam ciklus tih to praču se poza nas, to je novši, naprijed 2014, 15, 16, tako. Znači, to je neki mali mini retrospektiva, ali v tom ramci, že se tu ne robio tih instalacija, aj soharskih praču sam jako vedja šeće čo ja robim, čo to robio, to je maljarske, a tjetoka grafijske veze.
Výstava v Pazove, ktorú otvoril jeho kolega Ján Agarský, je Škulcovou odmenou za cenu, ktorú získal na výstave Korene. Ján to robí tu už 3 roky, ten svoj koncept, tak potom my to sami sa održiame. Lebo my Slováci, tu čo sme v Srbsku, tak pozrieme takto, máme dobrú výtvarnú scénu, nielen instantných maliarov, ako akademických maliarov, nerobíme rozdiel. Tá sa to amatéri, alebo tí rolníci, instantní, čo sa už všetko ich menej, takýchto sa teraz už viac konceptuálni umelci robia tak ako instantní, ale vyzerá ako da sa instantní, ale sa veľmi takto pragmaticky s mobilným telefónom je to. A aj, to je štvrtok, a je to veľká dobrá scéna umelecká v Srbsku. Čak sme mali voľaký naši rodáci zo Slovenska, ktorí chodia, tak potom vidíte, že ako sme sa my zadržali. To je zbog toho. Je nositeľom niekoľkých uznaní, medzi ktorými aj ceny Sávu Šumanoviča v roku 2017. Čo je umenie pre vás? Je umenie útek od reality, alebo je niečo iné to pre vás? Nie je umenie útek od reality, ale umenie je jeden systém, ktorý by mohol vplývať na tú realitu. Tak je pre mňa. Znači, nije nijaki uček. Umenje pre mňa je u stvari jedna korespondencija s samim tito životom. A ono govori o tom životu. Ma svoje umenecke jako sistemi farbi, formu, znači, to je to. Ono ma svoj jazik. A to je tako da umenje je za velikim ali nije odvojeno od toho od života i nije nijako odvojeno. Ali umelci, jeste umelci što veli, to je odih. Je to odih, je to odih. Ali to je ten čovjek anglički feedback. Znači to čo mi žijeme, to svetsko se na nas taloži, a potom mi to život uvracije. Kritik Sáva Stepanov hovorí, že Škulca možno zaradiť k najvýraznejším reprezentantom tunajšej novej skulptúry a že je celkový opus tohto umelca výrazne personalizovaný, poznačený jeho hlboko precítenými postojmi a skutkami. Kresťanská viera neponúka hotové riešenia na zložité problémy súčasnej spoločnosti. Ponúka však hlboké preniknutie do poznania ľudskej prirodzenosti a jej potrieb a vyzýva podávať pravdu s láskou, povedal Ján Pavol II. A je to úvod do relácie Hrad prepevný. Keď oslavujeme reformáciu, my neoslavujeme človeka. It is not about Martin Luther. To nie je o Martinovi Lutherovi. We also don't celebrate that there are many different churches. Tiež neoslavujeme cirkvi ako také. Je veľa cirkví. This is a historic reality that the Church of Jesus Christ is now in many different confessions and denominations. To je proste realita kresťanskej cirkvi, ktorá je prítomná v rôznych všelijakých denomináciách a vierovyznaniach. And sometimes when people from the outside look at us, they say, why don't you agree and form one church? A niekedy, keď sa nás ľudia pozerajú mimo cirkvi, hovoria, prečo nezhodujete sa a nezaložíte jednu cirkev? And it is true that our Lord Jesus in his prayer before the Father prayed, O Father, that they all may be one as you and I are one. Je pravda, že Pán Ježiš sa modlil svojmu nebeskému Otcovi, Oče, nech oni budú jedno, ako sme ty a ja jedno. So it is a good thing that we live in a time when the churches come together. Je dobre, že žijeme v čase, keď sa kresťania viacej spájajú. And that we concentrate on that which we have together. A že sa sústredujeme na to, čo máme spoločné. And not so much on the things where we are of different opinions. A nie na to, čo máme iné názory. And this was also the desire of Martin Luther. A toto bola aj vôľa aj Martina Lutera. He wanted to concentrate on that which was central to the Christian faith. Vždy sa chcel koncentrovať na to, čo bolo centrálne, základné kresťanskej viere. And let us do that also tonight. A urobme to aj dnes večer.
And what is the Christian faith all about? O čom je ta kresťanská viera vôbec? It is about God's revelation to us. Je o Božom zjavení pre nás ľudí. And this revelation of God, a Boh sa nám zjavil, is in Jesus Christ. Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Is our Lord and our God. On je náš Pán a náš Boh. So we're not talking about human beings and we're not celebrating history, but we're celebrating Jesus Christ. My nehovoríme o človekovi, neoslavujeme dejiny, ale oslavujeme a hovoríme o Ježišovi Kristovi. Because to him belongs all the glory. Lebo len jemu patrí všetká sláva. And as people discover Jesus Christ, a keď ľudia sa stretnú s Ježišom Kristom, and they realize that he is not just far away, že uvedomia si, že on nie je niekde ďaleko, but that he has come close to us, ale že prišiel veľmi blízko ku nám, it is that their hearts are warmed, vtedy, keď si to uvedomia, tak ich srdcia sú teplé. And that faith arises. A viera vzrastá, šíri sa. Hope arises. A nádej sa zjavuje. And love arises. A láska sa zjavuje a rastie. Faith, hope and love. Viera, nádej a láska. As the answer to God's immeasurable grace. Je odpoveď na Božiu nekonečnú milosť. And this was a discovery of Martin Luther. A toto objavil aj Martin Luther. But also of St. Augustinus and many others. Ale ešte dávno aj svätý Augustín a mnohí ďalší. That God came all the way to us. Že Boh prišiel z diaľky ku nám. This is what we're celebrating Christmas. To oslavujeme aj na Vianoce. That God became man. Že Boh sa stal človekom. That is almost unbelievable. To je skoro nepochopiteľné. That he who created time and space, že ten, ktorý stvoril čas a priestor, he who is from eternity, ten, ktorý je od večnosti do večnosti, that he who is above everything, ktorý je nad všetkým, he who never dies, ten, ktorý nikdy nezomiera, that he whom we cannot even imagine, toho, ktorého si nemôžeme ani predstaviť, that he would come down, že prišiel sem dole a je láska. As St. Paul says in Philippians, ako Pavel píše Filipanom, he emptied himself, on sa vyprázdnil, and he became a human being, a stal sa človekom, and then even he became like a servant, and he died on the cross, a stal sa ako služobník a zomrel na kríži. Incredible. Neuveriteľné. But this is where we find God. Ale tu je to, kde nachádzame Boha. Jesus says where if you who you sees me sees the Father. Ježiš povedal, kto vidí mňa, vidí Otca. Jesus is the door. Ježiš je dvere. He is the door through which we come to the Father. On je dvere, cez ktoré prichádzame k Otcovi. And so we celebrate Christmas, the incarnation, God becoming man in Jesus Christ. Na Vianoce oslavujeme Boha, ktorý sa stal človekom, ktorý sa inkarnoval, vtelil na túto zem. And we celebrate the cross, Good Friday. Tiež oslavujeme na Veľký piatok, which is when we remember that he died on the cross. Tedy si spomíname, že zomrel na kríži. And he died for you and for me. Ale on zomrel pre teba a pre mňa. And he died for the sins of the world. On zomrel pre hriechy sveta. As John the Baptist said, ako Ján Krstiteľ povedal, see the Lamb of God who carries away the sins of the world. Pozrite, Baránok Boží, ktorý odnáša hriechy sveta. Jesus is the Lamb of God who carries away the sin of the world. Ježiš je Baránok Boží, ktorý sníma a berie na seba hriechy sveta. But Good Friday is not the end. Ale Veľký piatok nie je koniec. Of the story of Jesus Christ. O Ježišovi Kristovi. But there is Easter. Tu máme Veľkú noc. There is the Anastasis, the resurrection. Tu je vzkriesenie, Anastasis po grécky. I had the opportunity of being in Jerusalem. Mal som možnosť byť v Jeruzaleme v rok dozadu. And I was close to the church of the Anastasis, which is the place where they lay Jesus in the grave. Bol som blízko kostola cirkvi veľkého Anastasis, kde Ježišovo telo mŕtve položili do hrobu.
But then he rose again on the third day. Ale on v tretí deň vstal z mŕtvych. And when the patriarch of Jerusalem, the Greek Orthodox patriarch, comes out of the grave. Patriarcha jeruzalemský vychádza z toho kostola, ktorý je v kostole, vlastne kostola hrobu takzvaného. And he has the fire. A má ten oheň v ruky. And the fire spreads because everyone has candles. A ten oheň sa šíri, že všetci majú tie sviatky. And he says, Christus aneste. A on hovorí, Christus aneste. Which is Christ is risen. Čo znamená, Kristus je vzkriesený. And everyone responds, alete aneste. A všetci hovoria, alete aneste, čo znamená, naozaj je vzkriesený. And it goes in all the different languages. A je to hovoria potom vo všetkých iných jazykoch. And they say in Arabic, come on, Messiah. Kamen Mesia, po arabsky. And they say, Christos Voskrese, and in all the languages. A všetkých jazykoch. That is the Christ that we celebrate. To je Kristus, ktorého my slávime. The victor over death and sin and hell. Víťaz nad smrťou, hriechom a peklom. We celebrate with Christ. My oslavujeme Krista. And all churches are together in celebrating Christ. A v tomto sú všetky cirkvi spolu, že oslavujú Krista. And we want to invite people, come and see Christ. A chceme pozvať ľudí, pozrite na Krista. See him there in the manger on Christmas in Bethlehem. Pozrite ho tam v jasličkách Betleheme. The small helpless babe. Malé bábetko bez pomoci. But yet the Godhead of God in man in this baby Jesus Christ. Ale Boh, to je tento bábetko. And then look at Jesus on the cross. A pozrite ho na kríži. Look how he carries away the sins of the world. Berie hriechy celého sveta. And he dies our death. A on zomiera našu smrť. So that we must never die. Aby sme my nikdy nezomreli. But even through our earthly death we will enter eternal life. Ale dokonca aj cez našu telesnú smrť my vchádzame do večného života. Because Jesus as the risen one calls us and pulls us into his eternal life. Preto lebo vzkriesený Ježiš nás pozýva do svojho večného života. Blessed are people. Požehnaný je národ. Blessed are those that discover Jesus. Požehnaný je ten, ktorý objaví Ježiša. No, I don't know where you are. Neviem, kde si ty. If you are one of those who says, jeden z tých, ktorý, yes, this is my belief. Áno, toto je moja viera. This is my story. Toto je moja životný this príbeh. This is my faith. This is my hope. This is my love. To je moja nádej, moja láska, moja viera. Or whether you say, I do not know. Ale možno hovoríš, neviem, či je to správne. Somebody said to me yesterday in Belgrade. Niekto včera povedal mi v Belehrade. He said that his father, že jeho otec, is a Christian till Friday. Že je kresťan on the Friday? Until Friday. Aha, že je kresťan do piatku. He believes in Jesus and the deeds and miracles of Jesus. Verí v Ježiša a v jeho skutky, dokonca aj zázraky. And he believes that Jesus died on the cross. Verí, že zomrel Ježiš na kríži. But he doesn't believe on this Easter. He doesn't know whether Sunday is true. That ale neverí vo vzkriesenie, nevie, či v nedeľa, čo sa udialo, je pravda. But we can discover the living Christ. Ale my môžeme objaviť živého Krista. A toto nie je privilegium pre špeciálnych ľudí. To je to, čo Boh zjavuje všetkým ľuďom. Lebo Ježiš hovorí, poďte ku mne všetci, ktorí ste preťažení ťažkou prácou. Opens his hands on the cross. A ako otvára svoje ruky na kríži, he opens them to us all. Nám všetkým ich otvára. These are the open hands of the Father. Toto sú otvorené ruky Otca. Who says, come home, my child. Ktorý hovorí, poď domov, moje dieťa. Through Jesus the Son, the Father calls us home. Cez Ježiša Otec nás volá domov. And he says, come, my children, come home. Poď, dieťa moje, poď domov. All we need to do is to come. Jediné, čo máme urobiť, je povedať svoje áno. So how do we come? Ako prídeme? How do we respond? Ako odpovieme? It is by faith. Je to vo viere. What is faith? Čo je viera? Faith is accepting that which God has done.
Viera znamená prijatie toho, čo Boh učinil. Faith is not our effort, our action. Viera nie je náš skutok. Faith is saying yes. Viera je jednoducho povedané áno. Thank you, Lord, for your love. Ďakujem ti, Pane, za tvoju lásku. Thank you, Lord, for your death on the cross. Ďakujem ti, Pane, za tvoju smrť na kríži. Thank you for your glorious resurrection on the third day. Ďakujem ti, Pane, za tvoje skriesenie v tretí deň. And thank you that you love even me. A ďakujem ti, že miluješ dokonca aj mňa. Do you know, on Easter day, Jesus first met Mary Magdalene. Viete, koho stretol Pán Ježiš prvú v tú nedeľu vzkriesenia? Máriu Magdalénu z Magdaly. She and the other women had come to the grave. Ona a iné ženy prišli k hrobu, to give last honor to Jesus. Aby dali poslednú počesť Ježišovi. But as they were there, ako tam boli, the stone was rolled away. The grave was empty. Hrob bol prázdny. And the angel appeared to them. A anjel sa im zjavil. And said, he is not here. Povedal, on nie je tu. He is risen. On je vzkriesený. And as Mary Magdalene turns around, a Mária Magdali sa obrátila, suddenly there is Jesus Christ, the Lord himself. A tu stál Ježiš samotný pred ňou. And he says, Maria. A povedal jej, Mária. And she realizes it is the Lord. A ona si uvedomila, to je Pán. In the same way Jesus appears to the 11 disciples. A na podobný spôsob Ježiš sa zjavil v nedeľu ráno 11 učeníkom. They are hidden away, locked away in the room. Schovali sa, zamkli sa, báli sa všetkého. And he comes into their midst and says, peace be with you. A Ježiš prichádza do ich stredu a hovorí, pokoj vám. Peace be with you. Pokoj s vami. And then there is one who is called Thomas. A tam je jeden, ktorý sa menoval Tomáš. And this Thomas was not there when Jesus appeared to the others. A on vtedy nebol, keď sa Ježiš zjavil tým ostatným 11. So he's a skeptic. On sa stal skeptikom, bol skeptikom. He's an agnostic. He doesn't Ale know. Agnostik, on nevie, či je to pravda. And he says, even if you are all saying this, I cannot believe it. Aj keď všetci to hovoríte, že je tak, ja nemôžem veriť. Unless I can put my hands into his wounds and his side, I will not Pokiaľ nepoložím svoje prsty do jeho rán a svoju dlaň do jeho rane na boku, nebudem veriť. That which I'm telling you, you can read in the Gospel of John in the 20th chapter. 20. kapitole Jánovho evanjelia, to môžete čítať. And the next Sunday, a ďalšiu nedeľu, Thomas is there. Tomáš je tam. Together with the other friends and disciples. S ostatnými učeníkmi. And then suddenly Jesus is there. A odrazu znova je tu Ježiš. And again he says, peace be with you. A znova hovorí, pokoj vám. And then he turns to Thomas. A potom sa obrátil k Tomášovi. And he says, Thomas. A hovorí, Tomáš. Come and put your hands into my wounds. Polož si svoje prsty do mojich rán. And do not longer be unbelieving. A nebuď viacej neveriaci, ale buď veriaci. And Thomas falls on his knees. A Tomáš padá na kolená. And he says, my Lord and my God. A hovorí, Pán môj a Boh môj. From this moment on his life belonged to Jesus Christ. Od tejto chvíli jeho život patrí Ježišovi. But you see how Jesus in his great mercy meets each and everyone individually. Pozri sa, ako Ježiš vo svojej veľkej milosti sa stretáva osobne s každým jedným človekom. He comes to Mary Magdalene in her sadness and grief. Prichádza k Márii Magdaléne v jej smútku, v jej ťažkosti. He comes to the 11 disciples in their fear and despair. Prichádza k 11 ich strachu a zúfalstve. And he comes to Thomas in his doubt. Prichádza Tomášovi, ktorý je v nevere. And his unbelief. Ktorý neverí, and he shows himself. A ukazuje sa im, zjavuje sa im. And this is the wonderful thing that is also true for us. A to je prezivná vec, a viete prečo? Pretože je to pravdou aj pre nás. Because Holy Scripture is given to us. Pretože Božie slovo je darované nám. That we can learn from it. Aby sme sa z neho učili. And that we can believe that Jesus will meet us today also. A aby sme verili, že Ježiš sa stretne s nami aj dnes. So I want to invite you, tak chcem vás pozvať, to put your faith in him. Aby ste vieru položili na Neho. And to say, like Thomas, my Lord and my God. Aby ste vypovedali, ako Tomáš, môj Pán a môj Boh. This is the answer that we give. Toto je odpoveď, ktorú dávame. He has done everything.
On všetko vykonal. And we can now answer in faith. A my môžeme odpovedať vo viere. And we can accept his love and his forgiveness. Môžeme iba prijať jeho odpustenie a jeho lásku. We can learn from the past. Môžeme sa učiť z minulosti. We can always learn from the past. Vždy môžeme sa učiť from z minulosti. The good things and from the bad things. Aj od dobrých vecí, aj zo zlých vecí. And there were very good things in the Reformation. There were also some bad things in the Reformation. Bolo veľmi veľa dobrých vecí v reformácii, ale bolo aj nedobrých vecí, zlých, aj v reformácii. But it's about looking to Jesus. Ale je to všetko o tom, aby sme sa pozerali na Ježiša. A to je to, čo Luther chcel urobiť. When he said, "Solus Christus." A povedal, jedine Kristus. Look to him. Pozeraj sa na neho. When he said, "Sola gratia." Keď hovorí sola gratia, jedine milosť. When he said, "Sola scriptura," which is our basis. Jedine Biblia, tam je naša odpoveď. And sola fide, which is faith. A jedine viera. Our response. To je naša odpoveď. So I invite you to think about these things. Pozývam ťa, aby si rozmýšľal. He hears the small prayers and he hears the big prayers. On počuje malé modlitby a veľké. He hears our stammering and he hears our liturgies. On počuje naše šepot a aj naše liturgické služby. Because the Bible says, man sees that which is in front of the eyes. Lebo Biblia hovorí, človek vidí to, čo je pred očami. Ale Boh sa pozerá do srdca. Boh odpovie na tvoju modlitbu. Ďakujeme za počúvanie a Pán Boh nech vás požehná.
Keď ide o udalosti v našom prostredí, tak všetko to, čo touto kamerou radiotelevízie Stará Pazova my nahráme, to sa pokúsime prezentovať vám aj v priebehu teda nasledovného obdobia, totiž už na budúcu nedeľu. Sľubujeme, že vám prinesieme, ako to bolo, predstavíme vám, ako to bolo vlastne na premiére detského predstavenia Zmetok v knihe, no budeme sledovať aj ostatné aktuality v našom prostredí. Toto dnešné vysielanie sa blíži ku koncu. Tešíme sa, že ste boli s nami a budeme sa tešiť aj na to nové stretnutie o týždeň. A vlastne vám želáme, aby ste po všetky tieto nasledovné dni mali na mysli jednu vetu. Každý deň vraj nemusí byť krásny. Ale v každom niečo krásneho je.